Zdravíme všetky hamburgerové děti. Dnes prvýkrát v novom roku 2024. A pozor, máme tu malú zmenu formátu. Nielen, že mám košelu a okuliare, čo je jasné znamenie, že intelektuálnu úroveň posúvame o dva levely vyššie. Vyskúšame na vás trošku taký nový formát, že nejdeme sa baviť o nejakej ucelenej téme, to znamená, není tu Robo, aby tu kvakal 40. krát o školstve a ani ja nebudem 37. krát hovoriť o zdravotníctve. Ideme zareagovať na nejaké čerstvé veci, ktoré sa udiali. Mám tu pripravené papiery, mám tu pripravené nejaké témy, ktoré v našich hlavách zarezonovali a možno aj v médiách. Tak, moc nimi nešuchotaj, aby to nebolo počuť. A poďme na to, čo je prvá téma? Prvá téma sú lietadlá. Letecké linky. Pamätám si, že kedysi Slovensko dokonca malo aj aerolinku. Pamätníci si pamätajú, ak sa to volalo, Sky... Sky Europe, áno, Sky Europe, som neraz letel. Áno. Ale letecký priemysel na Slovensku nie je rozvinutý a vraj ho postihol COVID a treba ho podporovať. A máme teda zákon, ktorý nám schváli to, aby štát mohol podporovať vznik leteckých liniek. To je super, lebo ja si to síce nepamätám, a boli časy, keď napríklad bola linka z Piešťan do Bratislavy. Letecká linka z Piešťan do Bratislavy. Ono to samozrejme ako pristalo a letelo to zase ďalej, nebolo to, je to lietadlo, čo skákalo ako žabka medzi týmito dvoma mestami, ale boli také časy. Takže vrátia sa? No, to bude závisieť od vôle správcov našich daní, ktorí sa rozhodli, že využijú tento nástroj. Ale obávam sa, že prvá linka nebude pre teba až tak zaujímavá, pretože si budeš môcť zaletieť do Göteborgu. OK, tam som ešte nebol, to je pravda. No a odkiaľ budeš lietať? Z Bratislavy, dúfam. No, bohužiaľ. Toto bude špeciálna letecká linka pre inžinierov z Volvo, ktorí sa chystajú pri Košiciach rozbehnúť úžasný podnik, ktorý nás posunie na iný level zelenej produkcie a zeleného priemyslu. Budeme vyrábať elektroautá a inžinieri a manažéri z Volvo chcú mať priame letecké spojenie. Čiže budú prespávať doma, hej, a budú lietať do Košic na, na šichtu. Tak, o 9 ráno priletia. No uvidíme, ako často to bude lietať. Každopádne zdá sa, že ani takto veľká investícia nie je dostatočne zaujímavá na to, aby tá letecká linka vznikla, takže to bude dotovať štát. Takto, správame pár krokov dozadu, srandičky bokom. V PVVčku bol prísľub, že budeme dotovať letecké linky a toto je teda vlastne tá prvá pomyselná lastovička. Bol tam nejaký, mne sa zdá, že riešili to aj s komisiou, či to je dovolená, nedovolená štátna pomoc? No, ukazuje sa, že je to pomoc, ktorá všeobecná legislatíva EÚ umožňuje a že ona má aj nejaké konkrétne pravidlá a že štát môže prefinancovať 50% letiskových poplatkov, takže týmto spôsobom zníži aerolinkám lietanie. No, a čo si o tom myslíme my? No, je to otázka, či sa na to pozeráme ako na leteckú linku, alebo sa to pozeráme ako na súčasť investičného stimulu. Ale obidve sa nám nepáči. No, nie je to tak dávno, čo myslím, neviem, či to bol IFP alebo UHP, ktorí si spočítali, že koľko vlastne nás to Volvo bude stáť. A zo začiatku sa rozprávalo o nejakých 100-200 miliónoch eur, ale tie skutočné náklady by mali presiahnuť, myslím, že 700 miliónov eur. Alebo tam vlastne celý park sa bude budovať aj pre ako keby podriadené dodávateľov a tak. No, od všetkých vodovodných rozvodov, kanalizácií a podobne, až po nákupné stredisko a kaplnku. Toto všetko zabezpečíme pre zamestnancov nového giganta. No a k tým 700 miliónom si prihodíme tú dotáciu leteckej linky, ktorá by mala stáť ale iba 1,2 milióna za 2,5 roka. Tak, to je zadarmo. Uvidíme, že či toto bude lastovička, ktorá sem prinesie ďalšie letecké linky, lebo však bude rozvíjať výrobu niekto v Ružomberku alebo v Žiari nad Hronom a tiež môže mať takúto požiadavku. A zachytil si, že o toto špecificky malo Volvo záujem? Alebo niekto za nimi prišiel, počúvajte chalani, my chceme rozlietať Slovensko a pre vás ako prvých si vás vyberáme.
a spravíme vám linku. Ako vláda sa v tých dokumentoch odkazuje na to, že je to náš záväzok podporiť takéto niečo? Do akej miery je ten záujem a či takíto ľudia ako budú nejak pravidelne cestovať? Možno na týždňovky, možno to bude niečo, čo skutočne bude jeden týždeň, alebo že to bude mať proste iba jeden let, že tu proste tí ľudia zo Švédska budú chodiť na týždeň a potom sa budú striedať na smeny alebo tak nejak. Ale koľko tam bude ľudí, že či je to niečo, čo obsadí ako lietadlo pre 100 ľudí, tak to neviem. Tak máme tu obrovský deficit a ideme dotovať lietadla, ale v princípe dáš si vedľa seba kaplnku, dáš si vedľa seba lietadlo. Asi je to o tej salamovej metóde, že či sa to pohne nejakým ďalším smerom a bude sa dotovať aj to, aj to, aj to, aj to, alebo to ostane pri tomto jedno. Oni si to odškrtnú, že aha, zadotovali sme linku, Košice, lieta vám sem lietadlo ďalšie a všetci budú spokojní. Ako viem si predstaviť, že v tej investičnej fázi, keď sem musí prísť milión manažerov, ktorí budú zabezpečovať kontrolu kvality výboru, výroby alebo vôbec inštaláciu tej linky, že tam bude firmol, ale ako náhle už nabehne tá prevádzka, tak sa obávam, že potom to lietadlo môže byť prázdne. Dobre, ale toto je skôr taká drobnosť, ale my tu máme väčšiu paradičku. Dneska, včera bývalý premiér, minister financí, predseda strany a ďalšie tituly nebudeme menovať, prišiel s nápadom štvordňového pracovného týždňa. No, to je zaujímavá téma, pretože naši diváci alebo poslucháči už nás o štvordňovom pracovnom týždni... My to ani vysloviť nevieme, tak nám to nejde do huby. Neraz počuli. A teraz je otázka, že čo je vlastne ich motiváciou, pretože tento návrh je trošku iný, ako počujeme od našich fanúšikov z pracujúcej chudoby alebo od odborárov, ktorí majú predstavu o tom, že kto pracuje menej, je produktívnejší, inovatívnejší, takže ono stačí pracovať menej. Ale tento návrh hovorí, že zamestnávateľ sa musí dohodnúť so zamestnancom, ak ono to požiada, a v zákone je to, že ak prerokujú, takže mu umožní napríklad 4x10 hodín, a potom bude mať jeden deň voľná. Čiže zachováva sa tam počet odpracovaných hodín. Možno niektorí nepochopili. Je to Matovičov návrh, hej? Je to Matovičov návrh, čiže z opozície a ešte také opozície v rámci opozície. Čiže asi otázne, koľko má šanci, ale to nejako nebudeme komentovať. Ale v princípe ako taký jemnúčko hryská, hej? Že sú to len také pootvorené dvierka. Tak on hryská ešte dvomi spôsobmi, pretože on vlastne explicitne hovorí, že ten deň voľna by mal byť piatok alebo pondelok. Že je tam zase ten naratív, že rodina bude spolu a bude to ako trojdňový víkend a budeme sa mať všetci lepšie. No, to by aj školu mali zrušiť potom. No tak ako keby deti boli v tej škole dlhšie, tak sa tých, ja neviem koľko majú, 22 hodín učitelia odučia do týždňa, tak to by teoreticky mohli stihnúť aj za 2 dní. Ale to by asi nefungovalo. Kebyže som zamestnávateľ, tak sa samozrejme pýtam, akože, či je môj zamestnanec schopný podávať rovnaký výkon 10 hodín, tak ako 8 hodín. To ale akože, ako to chcú ako optimalizovať takúto schému, lebo samozrejme kopec podnikov, hlavne v ťažkom priemysle, funguje na smeny a funguje v dlhých, krátkych týždňoch a podobne. Čiže väčšinou ako kopec ľudí už má štvordňové pracovné týždne, lebo robí napríklad 12-ky a potom má napríklad trojdňový alebo dvojdňový. Len to sa nedá optimalizovať tak, aby to bolo vždy pondelok alebo piatok. Hej, že ty to vieš spraviť, ale ako musíš tie voľné dni strkať aj donútra toho týždňa, inak to je proste nezmysel. No a druhý nezmysel je, že on ten zákon, alebo ten návrh zákona správne hovorí, že to má byť v prevádzkach, kde je to možné. Hej, čiže prevádzky, ktoré idú na zmeny a idú za sebou, nadväzujú, tak tam to nie je možné. A tam to najčastejšie je. A zjavne to nebude možné pri vodičoch autobusu a podobne. Takže sa bavíme o nejakej administratívnej prevádzke. Ale aj tam vzniká ten problém, že mnoho činností vyžaduje spoluprácu ľudí a niekto, kto si o ten 8-hodinový nepožiada a niekto, kto si požiada, ja neviem, o 12-hodinový a potom pár 8-hodinových, tak už tam nebudú. A pre toho zamestnávateľa to môže byť problém. Takže dnes už to zákonník práce umožňuje sa takto dohodnúť.
Môžu sa už takto dohodnúť. Ten zákon to posúva v tom, že vlastne vytvára akýsi nárok, že ak tam není vyslovene priemyselný problém, tak by to ten zamestnávateľ mal schváliť. Je dokonca vtipné, že tento návrh zákona tak trošku troluje práve tých odborárov a oni sa k nemu postavili kriticky. A argumentujú tým, že už dnes takáto dohoda je, veď sa pozrite, vo verejnej správe si v kolektívnej zmluve skrátili skrátenú pracovnú dobu. A to mi práve prišiel taký ten ideálny príklad. Vždy vzorom, že to vyjednávanie vo verejnej správe nie je úplne trhové a niečo, z čoho si môže trh brať príklad. Každopádne, slovenská tradícia je, že opozičné návrhy sa neschvaľujú. Ale môžu sa vymysleť koaličné návrhy, ktoré sa nápadne podobajú na opozičné návrhy. No, ja dúfam, že nie a môjim jediným zdrojom tohto dúfania je, že na rozdiel od 60% minimálnej mzdy, alebo pomer minimálnej mzdy k priemernej mzde, toto v programu vyhlásení nie je. Ja som si presunul mikrofón, lebo určite som si uvedomil, že mi zakrýva pol hlavy, ale mne dneska napadlo, potom som na to zabudol a teraz som si na to spomenul, že my by sme mohli rejtovať nápady a návrhy, či už koaličné alebo opozičné, na nejakej stupnici škodlivosti, alebo vymyslíme potom nejaké lepšie, chytlavejšie slovo, tak od 1 do 5 tento Matovičov návrh, ako by si ohodnotil v štýle, že 5 je úplne katastrofa a 1 je, nemáme problém. Ja som pripravený vypracovať takú 20 až 30 stranovú metodiku tomuto hodnoteniu, pretože my musíme zvoliť rôzne uhly pohľadu. A jeden uhol pohľadu je, akým spôsobom to zasiahne tých súčasných podnikateľov, ale druhý je ten filozofický, ktorý sa stále pozerá tým marxistickým pohľadom na pracovnú silu, že človek je výrobný faktor, ktorý trávi nejaké hodiny v práci a že vlastne to, o čo tu ide, je, že koľko človek strávi hodín v práci. A že to je to vykorisťovanie zamestnávateľa, ktorý si teraz berie 40 hodín zo života týždenne a nie je schopný sa pozerať na ten pracovný kontrakt ako nejakú dohodu medzi ponukou práce s zamestnancami alebo záujemcami o zamestnanie a dopytom po práci. To sú tí zamestnávateľia. Našťastie sú tu odborári, ktorí vedia poradiť tým podnikateľom, že čím menej zamestnanci budú robiť, tak tým viac vlastne urobia, čo si doteraz žiaden podnikateľ nevšimol na svoju vlastnú škodu a takýmto spôsobom pomôžu republike k rastu. No, myslím si, že zákonník práce je niečo, keď som najradšej, že sa ho politici vôbec nechytajú, že je to niečo, čomu sa ten trh zamestnávateľov dokáže časom prispôsobiť, aj ako frflu na mnohé tie ustanovenia a podobne, ale tak, ako ho máme dnes schválený, je vo svete v podstate unikát, je extrémne benevolentný, napríklad aj v povinnosti vyplácania odstupného a v obmedzení, reťazení pracovných pomerov a podobne. Takže tej ochrany zamestnanca máme tam veľmi veľa a nepotrebujeme ho nejak pritvrdzovať. Moje otázka si sa ako elegantne vyhol, čiže beriem to tak, že rejtovať budeme, až keď si vymyslíme nejaký postup. Ja už som sa tešil, vieš, že povieme nejaké číslo a tak, do popisu. V skutočnosti by sme to mali urobiť tak, že keď nazbierame 5 takýchto periel, tak je to periel? Perli? Perál. Tak budeme mať takú trošku citlivosť na intenzitu nápaditosti týchto zákonov. Dobre. Tak zatiaľ myslím len tak interne. Ale ty si to pekne premostil, lebo si spomenul zákonník práce a my sme práve vydali publikáciu Analýza objemu zákonov, odhalenie spiaceho potenciálu. Za zložitým názvom sa nachádza pomerne jednoduchý princíp metodika. My, respektíve naši analytici Jakub Zeman a Jakub Škoda, s ktorými sme spolupracovali na tomto, sa pozreli na, myslím, že 10 zákonov a pozreli sa na vývoj objemu slov týchto zákonov za posledných 20 rokov alebo koľko. Pomerne dlhé obdobie, hej, toto začína asi na 90, alebo podľa toho, kedy vznikli. No a práve spomínaný zákonník práce, úplne najviac teda má obchodný zákonník, ten má cez 100 000 slov, zákonník práce má nejakých 55 000 slov, pričom v roku 2005 mal 20 000 slov, hej, trošku na 22-23, čiže on narástol viac než dvojnásobne, ale čo je zaujímavé,
Predbehol ho prednedávnom zákon o DPH, ktorý bol dlhodobo pod ním, čo sa týka objemu slov. Čiže nechytať sa zákonníku práce úplne neplatí, pretože jemu rapidne narastá počet slov za posledných 20 rokov. No, pribudlo tam veľa aj európskej legislatívy, no a teraz si predstav takú jednoduchú vec, že pred 20 rokmi v podstate neexistoval home office a to máš hneď príležitosť na takých pekných 5 paragrafov, ktoré tam musíš priložiť a tá nejaké rôzne druhy formy pracovného času alebo kvázi Kurzarbeit, to zamestnanecké konto, tak sú také veci, ktoré tam pribudli. Bohužiaľ neubúdajú také, ktoré sú tam z tej minulej priemyselnej revolúcie a teraz už nedávajú zmysel alebo predstavujú zbytočné obmedzenia. Ale ja som chcel ešte, vieš, keď povieš 100 000 slov, tak si človek povie veľa, ale ja som to skúšal prepočítavať na normostrany a ten obchodný zákonník má ako 400 normostrán. A vlastne dôvod, že prečo sme to robili, tak je to taký, niekto by mohol povedať primitívny, ale je to taký jednoduchý test, že keď politici povedia, chceme odbyrokratizovať podnikateľský sektor, tak to sa dá robiť aj povinnosťami, ale dá sa to robiť aj zložitosťou legislatívy. A v rôznych prieskumoch verejnej mienky slovenskí podnikatelia systematicky tú zložitosť legislatívy dávajú ako do top 3 dôvodov, o mnoho viacej ako v iných krajinách. Takže to sú takéto klasické, hej, koľkokrát sa menia tieto zákony v priebehu roka. To sme tiež robili. To sme tiež robili. A druhá vec, nie len, že sa tie zákony naťahujú, ale skoro všetky, s výnimkou asi tej zdravotnej poistenia, zdravotných poisťovní, tak sa predlžujú vety v tých zákonoch. Čiže sú zložitejšie. Čiže sú zložitejšie a náročnejšie na pochopenie. A ja si viem predstaviť tú osvietenú vládu, ktorá povie, že náš obchodník zákonník sa skráti. To by bol krásny cieľ do programového vyhlásenia. Ako ja tu pozerám na tie 4 zákony, ktoré sa týkajú podnikateľského prostredia. Zákon o živnostenskom podnikaní je veľmi pomaličky raste. Začal po 10, je niekde na úrovni 15 000 slov. Nie je to taká tragédia. Zákonník práce sme spomínali, tu je zaujímavé, musím sa pozrieť, či naozaj pozerám správnu farbu. Áno, jediný moment v rámci týchto zákonov, keď prišlo k výraznejšiemu poklesu, bolo okolo roku 2002-2003, nie je to tu presne vyčerkané, ale zjavne teda za druhej Dzurindovej vlády, keď bolo asi 38 000 slov a kleslo to asi na 32 000 slov. Čiže to je jediný moment, keď ako objem toho zákonníka práce sa zmenšil, ale inak to brutálne. Ale čo je zaujímavé, v tom istom období veľmi výrazne narastol obchodný zákonník, skokovo, zo 60 000 slov na 80 000 slov. To okolo pred prijatím do Európskej únie, nie? Asi tam to bude výrazný skok v rámci. A to ešte treba povedať, že ten zákonník je autorským dielom minulého režimu. Obchodný. Áno. Že vychádza z toho starého. Že my stále nemáme nový zákonník. Či to je vlastne stále zbierka zákonov rok 1963, hej? Hej, má vyše 700 paragrafov a na konci sú tam kadejaké zrušujúce ustanovenia federálneho zhromaždenia. Toto všetko si kúpiš, keď si kúpiš knižné vydanie obchodného zákonníka, ak sa ti ho chce kúpovať raz za pol roka, aby si mal aktuálnu verziu. Mohol si večer z neho prečítať. No. Poďme na príjemnejšiu tému a to je bohatstvo. Pravidelne sa zverejňujú ich viacero, ako to nazvať, reporty alebo prehľady alebo zisťovania o bohatstve v rámci Európy, ako bohatí sú občania jednotlivých štátov. A Slovensko tam vychádza pomerne dobre. Nedávno prebleskla taká správička, že dokonca sme bohatší, alebo máme, takto vlastníme viac bohatstva ako Nemci. Jak je to možné? Je to štatistika Európskej centrálnej banky, ktorá sa snaží kombinovať informácie z prieskumu o finančnom bohatstve domácností a makroukazovateľoch, ako je napríklad celkový objem vkladov alebo celkový objem investícií, súkromných investícií alebo celkový objem nehnuteľností. A dohromady z toho vytvárajú vyslovene distribúciu všetkých domácností alebo štatistickým modelovaním ju vytvárajú, kde si vedia pozrieť, aké je bohatstvo najnižšieho príjmového decilu, najvyššieho, som sa povedal decibelu, najvyššieho príjmového decilu. Decáku. A odpočítavajú tam zároveň dlh. To sú strašne zložité rozprávaš. Povedz mi to na príklade.
máš slovenskú domácnosť, ktorá na účtoch má 3000 eur, vlastní nehnuteľnosť, ktorá má hodnotu 100 000 eur, ale zároveň má hypotéku 30 000 eur. Čiže 100 minus 30 plus 3 je 73 000 eur, ako keby bohatstvo domácnosti. V tej štatistike, ktorú zverejnila ECB, sa ale hovorí o mediáne. OK, čiže ako keby polovica domácností má toľko to alebo viac. Áno, čiže zoradíme všetky domácnosti a tá stredová má to čisté bohatstvo, myslím, že 115 000 eur. A to čisté bohatstvo majú Nemci a sú na úrovni Grékov. A teraz je otázka, že... Nemci majú koľko? Majú menej. My máme 115, oni majú menej. Neviem presne, koľko majú Nemci, ale jednoducho majú menej. A teraz je otázka, že o čom to vypovedá, že prečo sú Slováci bohatí. No lebo znie to ako jasná blbosť, hej? Znie to ako jasná blbosť, lebo keď sa človek pozrie na finančné bohatstvo, máme tu Allianz, ktorý vykazuje ten financial wealth, kde v tej podobe očisťuje to tiež od dlhy, a že koľko vlastne ľuďom ostane finančných aktív, tak keď sa do nej pozrieme, tak Nemcom po započítaní dlhov ostáva 70 000 eur, a Slovákom 8 tisíc. Čechom 24 tisíc eur. Čiže ak do toho neberieme do úvahy priamo hodnotu nehnuteľnosti, ale niečo, s čím môže človek riešiť svoje finančné problémy, tak Nemci sú 9 krát bohatší ako Slováci. Ono to vlastne je taký zvláštny efekt, že na Slovensku 90% ľudí vlastní nehnuteľnosť, ktoré býva. 90% ľudí býva vo vlastnom byte alebo dome. Zároveň len 25% ľudí má hypotéku a aj to v relatívne nízkej priemernej sume v roku 2020. 25%? Štvrtina ľudí na Slovensku má hypotéku alebo domácnosti. Domácnosti skôr. Pričom priemerná hodnota v roku 2021, teraz to bude o niečo viac, bola 35 000 eur nesplatenej časti hypotéky, istiny. Čiže relatívne málo. No ono je to dané tým, že vlastne v 90. rokoch sa celý ten bytový fond viac menej za facku previedol na ľudí, ktorí v tých bytoch bývali, tie družstevné byty a firemné byty a neviem aké byty. Čiže na nás ako keby spadli tie aktíva, čo Nemci nemajú. Nemci majú vlastníctvo asi 50%, hej, že oni nemali, alebo len časť východného Nemecka mala možno takýto presun. Zároveň ale platí, že je to strašne nelikvidné. Hej. Petržalský byt, OK, predáte pomerne rýchlo, tam to je jasná komodita, ale my máme 50% ľudí býva na dedinách a teraz akože aká hodnota je nejakého staršieho domu zo 70. rokov niekde na dedine, ja neviem, pri Krupine, tak vy si tam viete vymysleť nejakú tržnú cenu vychádzajúca z toho, že si pozrete inzerciu, ale ona vôbec nemusí byť realistická. Čiže ako rátať toto bohatstvo v takýchto... Takto. Tú cenu tých domov sa dozvieme len v momente, keď sa budú predávať. Tak by som to asi zhrnul. Preto nemôžeme to brať za bernú mincu. No, sú tam dva aspekty. Ja sa na to pozerám takto, ako si aj ty hovoril, že ak je to nehnuteľnosť, v ktorej bývam a neviem zohnať nájom, alebo mám problém zohnať nájom, tak to bohatstvo pre mňa má hodnotu toho bývania, ale to je všetko. Nie je to niečo, s čím ja dokážem zmeniť môj život. Neviem pracovať s hodnotou tej nehnuteľnosti. Možno nastanú príklady ľudí, ktorí si voči tej nehnuteľnosti zoberú hypotéku a dajú do podnikania. Čo je ako pomerne dosť ťažké. To podľa mňa na Slovensku len tak nejde, že spraviť si tú americkú hypotéku, že vlastním nehnuteľnosť a tým ako vyplácaj peniaze. A keby sme sa aj pozerali na vekovú štruktúru vlastníkov tých nehnuteľností, tak práve preto, že generácia ľudí, ktorá mala 40 rokov pred 30 rokmi, vlastne prišla v 90. rokov k týmto bytom a že ono je dosť pravdepodobné, že priemerní skutoční vlastníci sú ako dôchodcovia alebo skoro dôchodcovia. To už... A vlastne mladým chýbajú tie nehnuteľnosti, takže akože s tým bohatstvom u nás dôchodcovia majú problém robiť, pretože u nás ani len nefunguje tá reverzná hypotéka, kde si môžeš požičať peniaze do konca života proti hodnote svojej nehnuteľnosti, ktorá potom prípadne finančnej inštitúcii. Ale druhá vec, toto je mediánová hodnota. A podľa tohto prieskumu je mediánová hodnota nehnuteľnosti
ak ja vychádzam z tých finančných aktív Aliancu, ktoré na Slovensku hovoria, že domácnosť má nejakých 8 tisíc, ale to je priemer, hej, to nie je medián, že medián na Slovensku je nejakých 5 tisíc eur, tak mne to príde strašne moc, pretože v stredne veľkých a okresných mestách tie nehnuteľnosti stojí okolo 100 tisíc eur, ale my máme na Slovensku 100 tisíce bytov, ktoré sú buď v menších mestách, v dedinách, na kraji, kde sa dajú tie byty kupovať za 20-30 tisíc eur. Pretože tam nikto nechce ísť a nechce si ich kúpiť, tie nehnuteľnosti. Takže ja osobne si odvažujem rozporovať aj výsledok tej štúdie alebo odhadu tých nehnuteľností. A ešte mám ešte vôbec otázku, ako nakoľko sa dá veriť tomu Nemecku, pretože keď som si pozeral tú metodiku, aj keď to bolo pri prvom tom prieskume finančného bohatstva, tak Nemci 80% tých dotazníkov nevrátili, že Nemci sa nechcú spovedať zo svojho finančného bohatstva. Takže len vlastne 20% ľudí dalo tú informáciu a tu ešte reportovali sami, že to nebolo na základe nejakého profesionálneho odhadu, ale sa ich spýtali, koľko stojí váš dom, tak dali tam nejaké číslo. Suma sumárum, ja by som to uzavrel tak, že my máme na Slovensku málo nehnuteľností, kvôli tomu sú oni drahé, my málo staviame, my by sme potrebovali viacej nehnuteľností a nie tešiť sa z toho, že vlastníme nehnuteľnosti, pretože aj s klesajúcou krivkou pôrodnosti bude mať veľa nehnuteľností problém, komu to presne predať. A mali by sme sa trápiť nedostatkom finančných aktív, a ono sa to v mnohých štúdiách hovorí, že aj tie finančné aktíva, ktoré máme, tak všetky držíme na bežných vkladoch, nevieme investovať. A príliš veľa Slovákov má... Finančné aktíva, volaj to peniaze. Dobre, peniaze, tak. A príliš veľa Slovákov má pocit, že ak majú druhý pilier, tak už investujú a neinvestujú zo svojho. Takže pre mňa je kľúčovejšia tá správa Aliancu, ktorá hovorí, že my vlastne nemáme rezervu na vlastné problémy, nemáme rezervu na dôchodok a spoliehame sa na štátny dôchodok. A z tohto pohľadu sú tí Nemci na tom v priemere lepšie určite. Toto bola posledná téma, pokiaľ viem, v tých tvojich papierikoch. Na budúce si, myslím, že to prerušíme jedným číslom, ktoré bude zase z ekonomických rečí, bude tam host, budeme sa rozprávať o školstve z Robo. Ale ďalší diel zase skúsime spraviť takýto a nájdete si priestor a čas, trošku nás komentujte, či sa vám takýto štýl na vršku páči viac ako to, čo sme robili doteraz, či by ste chceli počúvať takéto reakcie na každodenné správy a to, čo sa deje teraz a čo si o to myslíme. Alebo nám pošlite nejaký tip, kde by ste chceli počuť nás názor. Čo máme vám okomentovať, múdre hlavy. Dobre, všetko dobré do nového roku. Aj nové veci sú fajn. Nové do dobrého. No, dobré nové veci do nového roku a vidíme sa čoskoro.